našom staršom videu sme hovorili o tom, že disciplína je oveľa dôležitejšia než motivácia. Dnes si povieme, ako zlepšiť svoju disciplínu a pevnú vôľu. Keď chceme niečo dokázať, potrebujeme sa tomu venovať naplno. Naozaj naplno. A nie vždy to ide tak ľahko. Veľakrát sa nám niečo nepodarí, plán, ktorému sme tak dôverovali, zlyha a my to chceme vzdať. Vtedy nám musí pomôcť naša disciplína a pevná vôľa. Keď však tieto dve veci nie sú dosť silné, ľahko sa vzdáme a nedokončíme, čo sme začali. Takže teraz priamo k veci. Veľmi dôležitá vec pri budovaní disciplíny a pri zlepšovaní pevnej vôle je trpezlivosť. Nech už to je čokoľvek, musíte si uvedomiť, že všetko chce čas a odhodlanie. A pokiaľ vydržíte makať dostatočne dlho, dokážete naozaj čokoľvek. No ako vydržať tak dlho? Za prvé by ste sa nemali spoliehať len na motiváciu. Samozrejme, motivácia nie je zlá a dokáže pomôcť, ale nie je to všetko. Ako ste si už asi všimli, máme profil aj na Instagrame, kde sa snažíme motivovať a inšpirovať čo najviac ľudí. No ako hovorí jeden citát, motivácia je vnútorný oheň. Ak sa ho niekto snaží zapaliť zvonku, pravdepodobne bude horieť len veľmi slabo. Presne o tom to je, musíte chcieť. Pokiaľ chcete niečo dokázať a niečo alebo niekto vás bude motivovať, dokážete to. No pokiaľ si nie ste istí alebo niečo nechcete, motivácia vám absolútne nepomôže. Na chvíľu vás asi síce nakopne, rozhodnete sa, že niečo začnete, no po čase vás to prejde a nedokončíte nič. Pre zlepšenie pevnej vôle najviac pomáha nástenka. Zaveste si ju na viditeľné miesto, nech na ňu vidíte, či už chcete alebo nie. Napíšte si na ňu všetko, čo chcete dokázať. Pripnite si na ňu obrázky, ktoré vám pomôžu s vizualizáciou a hlavne nezabudnite na dôvod, prečo to všetko chcete dokázať. Takisto si na ňu pripnite vaše obľúbené citáty a obrázky vašich vzorov. Rovnako si tam pripnite všetky veci, ktoré ste už dokázali. Vždy, keď budete mať chuť s niečím prestať, sa pozrite na nástenku a pripomente si, ako ďaleko ste sa dostali s vytrvalosťou. Ďalšia vec, ktorá vám pomôže s posilnením vašej pevnej vôle a disciplíny, je neustále vychádzanie z vašej komfortnej zóny. Nie len, že sa naučíte skúšať nové veci, ktoré vám nie sú prirodzené alebo príjemné, ale pochopíte, že ťažké časy prinášajú tie najlepšie chvíle a oplatí sa vydržať. Najlepší príklad je cvičenie. Predstavte si, že prichádzate do posilky prvýkrát v živote. Nie ste veľmi vo forme, neviete, aké cviky sú dobré, neviete skoro nič. No rozhodnete sa, že budete cvičiť a ste odhodlaní. Prídete tam prvý raz, každý sa na vás pozerá, necítite sa veľmi príjemne. Prídete druhýkrát, naučíte sa zo pár cvikov, prehodíte prvých pár slov s nejakým cudzím chlapíkom v šatni a takto prejde mesiac a zlepšujete sa. Vidíte na sebe prvé zmeny a to, že ste sa predtým báli vôbec pozdraviť, vás absolútne nenapadne a pokračujete ďalej. Nie vždy sa vám chce, ale prinútite sa a cvičíte. Neprinútite sa kvôli tomu, že ste videli motivačné video na Facebooku. Prinútite sa, pretože ste si povedali, že budete cvičiť a že sa nenecháte ničím odradiť. A v tom je čaro disciplíny. Nemusíte mať žiadny dôvod. Prinútite sa, pretože chcete a povedali ste, že sa prinútite. Je to úplne jednoduché. Povedať si, že to spravíte a spraviť to. Pamätajte, že tieto tri veci spolu úzko súvisia. Trpezlivosť, nástenka, vychádzanie zo svojej komfortnej zóny. Musíte byť trpezliví, aby ste si všímali dlhodobý cieľ a nenechali sa odradiť po pár neúspechoch, musíte používať nástenku, aby ste si pripomínali, čo sú vaše dlhodobé ciele. Nástenka môže byť pre niekoho papier na stole, nástenka na stene alebo denník. Ale musí to byť niečo, čo máte neustále na očiach, nielen keď vás to napadne. Vždy. A ako posledné je vychádzanie z komfortnej zóny. Aby ste skúšali nové veci, prinútili sa urobiť aj to, čo vás nebaví a aby ste pochopili, že najťažšie časy prinesú tie najlepšie chvíle. Toto bolo všetko z dnešného videa, dúfame, že vám pomôže zlepšiť vašu disciplínu a pevnú vôľu. Ak by ste chceli vidieť video o téme, ktorá vás zaujíma, určite to napíšte dole do komentára. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu, možno aj o vašej téme.